Nechtík lekársky patrí medzi rastliny, ktoré si nepotrpia na veľkých nárokoch. Okrem krásy je aj veľmi užitočný. Dá sa z neho pripraviť liečivý čaj, má antibakteriálne a antimikrobiálne účinky, mastičky, ktoré pomáhajú pri kožných ochoreniach a krčových žilách a svoje miesto nájde aj v kuchyni pri príprave šalátov alebo ako náhrada za šafran. To je hneď niekoľko dôvodov, prečo by sme ho mali pestovať aj vo svojej záhrade. Základné informácie o nechtíku. Pôda, piesková hlina, pH medzi 5,5 a 7 dobre odvodnená, úrodná, bohatá na organické látky. Slnko, plné slnko a čiastočné slnko. Predpestovanie vo vnútri 6 až 8 týždňov pred posledným dátumom mrazu. Necháme čiastočne otužovať najmenej 1 týždeň pred presadením na záhon. Presadenie vonku, keď sú rastliny vysoké 8 až 12 cm a vykazujú prvé listy. Rozostup 20 až 25 cm medzi rastlinami a 45 cm medzi radmi. Najlepší spoločníci uhorka, paradajka, hrach, mrkva, špargľa, reďkev, petržlen, tymián. Najhorší spoločníci šalvia, zemiaky. Polievanie polievame počas suchého obdobia raz alebo dvakrát týždenne. Hnojenie, tenkú vrstvu kompostu aplikujeme v polovici leta. Časté problémy, vožky, molice, plesňové ochorenia, múčnatka, koreňová hniloba, škvrnitosť listov. Je dôležité pripomenúť, že nechtík lekársky sa líši od okrasného nechtíka, ten druhý nemá rovnaké liečebné využitie a výhody. Ako pestovať nechtík lekársky? Ak žijeme v teplejšom prostredí, môžeme zasadiť nechtík ako trvalku. V chladnejších klimatických podmienkach treba zvážiť pestovanie nechtíka v kvetináčoch, aby sme ho mohli zazimovať vo vnútri. Požiadavky na slnko. V chladnejších oblastiach dávame nechtík na plné slnko. Ak žijeme v oblasti, ktorá je veľmi horúca, zasadíme ho do čiastočného tieňa, pretože aj keď nechtík má rád svetlo, veľmi horúce slnko spôsobuje jeho odumieranie. Požiadavky na pôdu. Nechtík je veľmi prispôsobivý a darí sa mu vo väčšine typov pôdy, ale ak mu chceme dať tie najlepšie podmienky, zasaďme ho do dobre odvodnenej pôdy s množstvom bohatej organickej hmoty. Ak dôjde k premočeniu pôdy, je pravdepodobné, že korene začnú hniť. Nechtík potrebuje pH 6 až 7. Požiadavky na vodu. Sadenice je potrebné dobre zaliať, ale keď sú rastliny dozreté, vodu im doprajeme raz alebo dvakrát týždenne. Pozor však, aby sme ho nepreliali. Kedy nechtík zaliať, zistíme tak, že zoškrabneme prstom zem z povrchu a ak je suchá, treba vodu. Ak je ešte vlhká, nepolievame. Ako podporiť kvitnutie? Nechtík sa nám oduďačí peknými kvetmi, ak ho budeme zbavovať už od kvitnutých častí rastliny. Nechtíkový olej z domácej lekárne. Nechtíkový olej sa dá využiť na popáleniny a ošetrenie červenej pokožky po opálení slnkom. Postup prípravy, čerstvé kvetné úbory nechtíka lekárskeho natlačíme do fľaše so širokým hrdlom, fľašu uzavrieme a umiestnime na teplom mieste. Asi po 14 dňoch začne z nechtíka vytekať oranžová tekutina, ktorá sa usadzuje na dne fľaše. Tekutinu scedíme a zvyšky rastlín dobre vytlačíme. Olej uchovávame v tmavej fľaštičke. Pred použitím ju môžeme aj málo zriediť olivovým alebo slnečnicovým olejom. Je to výborný prostriedok aj na ošetrenie citlivej pleti. Používa sa tiež ako olej na masírovanie po kúpeli. Nechtíkový olej býva súčasťou drahých pleťových krémov.